acá. Y hay... Tento problém by mal riešiť urológ, a nie, on je krajšír. Pohodi, však. Mal si to teda? Tak iba si. 15-20. No ešte šťal to podľa mňa. Koľko si to? 15-20 podľa mňa bude mať. Vyzerá to, že nemá sa to ani odfotiť, lebo ešte škaredé prihľadí na to. Neviem, uvidíme, neviem, lebo sa vypovol. Perfect. Ale perfect. Dobre. Čo si mi objednal? Takže pospíjaš potom, ne? Hej, hej. No, tebe...